Nie, s Lidkou nič nemám. Odkiaľ to máš? No tak neklam. Celý čas si vnímal iba ju. Aj teraz sa celý trasieš, odkedy Lydia odvliekla Charlieho do zbrojnice. Lebo som hasič. Hej, a v hasičiarni nemajú byť civilisti. Charlie je tiež hasič. On? Je. No a možno sa aj tak vyzlečie ako ty minule. Čo tam robia? Prepačte, musím si dať čo vybaviť. Daj od nej ruky, hec! Čo je? Miky, kde sa ho? Si rozumel? Ona je moja! Si v pohode? Miky! Teda bola. Miky, tá stačilo! Čo sa tu deje? Vy dvaja spolu chodíte? Spýtaj sa svojho frajera. Páči sa ti v košeli, čo dostal odo mňa? Prečo mi to robíš, ha? Prečo? A áno, chodili sme spolu. Ale ona sa so mnou rozišla. A teraz sa mi chce ešte aj pomstiť. A ja neviem prečo. Čo si to dovoluješ hovoriť všetkým? Akým právom, ha? Ty si normálna? Ako sa to s ním rozprávaš? A ty čo sa do toho pletieš? Ja sa s ním môžem rozprávať, ako ja chcem. Ja sa do toho nepletiem. Do tohto ste ma zapletli vy. Prečo si mi o vás nikdy nepovedala? Lebo to nie je tvoja vec. Ale je. Keby som to vedela, tak by som s ním nikdy na to nezmyselné rande nešla. Spravila si blbca z neho aj zo mňa. Ja som ťa nechcel zobrať na to rande. Len ona mi zakázala o nás dvoch hovoriť. A ona mi ešte aj zakázala si ju vybrať, keď vyhrám toto preteky. No, prečo? Čo? A teraz vieš, jak sa cítim? Ha? A preto sa so mnou rozišla. No. Neverím. Zvládneš to? Hej. No čo, cicka, dáme ešte drink?